som Martina Ferletia-Kramerová a som učiteľka 12-ročnou praxou. Dnes vám ukážem niečo, čo vás úplne že chytí za srdce. Ale veľa ľudí sa nad tým vôbec nezamýšľa. A je to, ako rozvíjame mozog našich detí. Niečo vám ukážem. Predstavme si, že toto predstavuje náš mozog. Pozrite sa, čo s ním urobím. Tento mozog je naplnený iba do určitej časti. Vidíte? Tá sfarbená časť sú všetky podnety, ktoré vášmu dieťaťu do života dávate. To sú všetky tie podnety, ktoré si zbiera a ktoré nasáva. Mozog dieťaťa od 3 do 12 rokov je stále veľmi plastický. Väčšinou si rodičia myslia, že len do 3 rokov je taký úžasný a taký nasávajúci. Ale nie je to tak. Nie je to len do 3 rokov. Je to od narodenia po 3 roky, potom od 3 do 6 a nakoniec od 6 do 12 rokov. Toto sú milníky, ale do tých 12 rokov tá plasticita je neuveriteľná. Keď vášmu dieťaťu dávate podnety, tak ten mozog ich jednoducho nasáva presne ako táto špongia. Nasaje všetko, čo mu dáte. Vytvára prepojenia, synapsie. Vďaka tomu sa dieťaťu rozvíja reč, vďaka tomu sa mu rozvíja logické myslenie, kritické myslenie, kreatívne myslenie. Čokoľvek, čo si myslíte, že je fajn tým ovplyvať a že je fajn mať v tom živote, tak to závisí od toho, čo ten mozog nasaje v detstve. Teraz sa pozrite na tento mozog. Toto sú opäť všetky informácie, všetky podnety, ktoré ten mozog nasáva počas svojho života. V pohári mi ešte nejaká voda ostáva, čiže predpoklad je, že tá špongia sa nasaje tým úplne celá. Toto sú ale dva rozdielne mozgy. Táto bledá časť, ktorá nie je zafarbená, to je presne to, keď máte problém s rečou. Keď vaše dieťa má 2 roky, 3 roky a viac a ešte stále nerozpráva. To je to, keď nemá sociálne zručnosti, sociálne návyky. To je to, keď vaše dieťa nechápe jednoduchým logickým súvislostiam. To je tá prázdna časť. To znamená, že tých podnetov v detstve bolo proste málo. Tu mozog, ktorý sa takmer naplní tými podnetmi a informáciami, ktoré v detstve dostáva, tak toto je výkonný mozog, pretože dokáže si vytvoriť veľa synapsí a veľa prepojení ešte v tom samotnom mozgu, sám akože po tom 12. roku, aj keď nevzniká toľko nových synapsí, ale vzniká veľmi veľa prepojení medzi tými synapsiami. A toto je iný mozog. Toto je mozog dieťaťa, ktorý síce nasáva podnety, ale nesprávne. Toto je hra, komunikácia, láska, objatie, pokoj, pekné slovo, pekný pohľad. Toto je krík. To je stres. Toto sú tie nevhodné podnety. To je to, keď vás vidí dieťa, ako fajčíte. To je to, keď vás vidí dieťa, ako pijete alkohol, ako si nadávate, ako sa doma bijete. Niekto bohužiaľ má aj takúto domácnosť. A toto je ten jeho budúci mozog, ktorý sa takto bude rozvíjať. Tu sa ten mozog dobre nerozvíja, pretože tých podnetov bolo málo. Môže sa to prejaviť na reči, na poruchách učenia, na poruchách správania. Tu ten mozog by sa mal rozvíjať optimálne, pretože tých podnetov bolo dostatok. A
tomu zabezpečuje proste výhodu v jeho budúcnosti. Nebudeme si klamať. Áno, bude mať náskok, pretože bude mať lepšie známky, pôjde mu to všetko ako si rýchlejšie, ľahšie, nebude mať psychické problémy. Dokáže jednoducho zdolať akúkoľvek prekážku. Toto je mozog, ktorý má predpoklad na to, aby mal z tých stresov, úzkosti, depresie, psychické poruchy, okrem ďalších problémov v škole, či so správaním alebo s učením. Jednoducho, to si musíme uvedomiť, že každý mozog je ako špongia. Nasaje, čo mu dáte. A keď mu dáte zlé podnety, tak nasaje aj tie a tak sa bude vyvíjať. A toto je odpoveď, prečo robím to, čo robím. Nikdy by som nešla do metodiky, ktorá jednoducho neprinesie to najlepšie tomu mozgu na ten rozvoj, ktorý ja ako pedagóg mu môžem dať. Metodika Play Wisely je pre deti od narodenia do zhruba 5 rokov. Je tam bilaterálna stimulácia. Kto nevie, tak vlastne tam sa využívajú obidve hemisféry. Postupne sa teda akože striedavým nejakým postupom, ale sú tam využité teda obidve hemisféry, či kreatívna alebo logická časť. Mentálna aritmetika AMA Kids presne pokračuje tam, kde toto Play Wisely končí, čiže nejakých 5-6 rokoch začínajú deti do nejakých 12-13 rokov, kedy ich to ešte teda baví. Tam stále prebieha bilaterálna stimulácia vo veľkom. Education, čiže programovanie, robotika, 3D tlač pre deti, stále je tam bilaterálna stimulácia. Nielen, že ich to baví, ale samozrejme im to ponúka ďalšiu vedomosť do budúcna, ale nikdy by som nešla napríklad do len programovania, pretože tam tá bilaterálna stimulácia neprebieha alebo prebieha veľmi málo. Na rozdiel od napríklad Education. A to si uvedomte to, čo tomu dieťaťu dávate doma, v domácom prostredí. Každý podnet nasaje úplne každý. Ten detský mozog to ešte nevie rozlíšiť, či je dobrý alebo zlý. On nasaje to, čo mu dáte. Takže toto je na vás, na rodičoch.